Kultúrno-osvetové centrum hostilo 15. marca 20 predstaviteľov okolitých samospráv. Poprvýkrát tu rokovali členovia klubu starostov a primátorov okresu Skalica. V mene mesta Holíč privítal účastníkov primátor Zdenko Čambal. Jedným z bodov rokovania bola príprava programu a nosné témy nadchádzajúceho snemu Združenia miest a obcí Záhorie. Prítomní sa zaoberali aj programom rozvoja vidieka, čerpaním eurofondov a najmä aktivitami miestnej akčnej skupiny Horné Záhorie. Bohužiaľ, teraz v médiách, a došiel nám aj oficiálny už list, odznelo, že všetky miestne akčné skupiny sa rušia a bude na novo vydaná nová výzva, nový výber týchto skupín. My sme z toho veľmi sklamaní, niektorí starostovia sú už doslova až nahnevaní, pretože toto sa neustále naťahuje. Už sme čakali na pridelenie finančných prostriedkov rok. Za celé obdobie, čo toto nové programovacie obdobie je vypísané, sa z programu rozvoja vidieka nevyčerpalo takmer nič. K dnešnému dňu je čerpanie 0,02%. My sme v treťom roku volebného obdobia a my už sme chceli čerpať rôzne projekty. Toto, keď sa zastaví a potvrdia nám to, že to je pravda, tak tento rok nevyčerpeme zase nič, pretože keď sa vypíšu nové výzvy, nové schvaľovacie procesy a tak ďalej, to bude dlho trvať. A na budúci rok už je rok volebný, niektorí budú priebežne tie projekty riešiť v tom poslednom roku a dokonca ich ani nemusia skolaudovať. Starostovia a primátori do týchto projektov vložili nemalé finančné prostriedky a oprávnene sa pýtajú, kedy sa budú tie projekty robiť a kedy bude nejaká návratnosť tých projektov. A z tohoto sme sklamaní a na dnešnej debate, na dnešnom klube určite bude burlivá debata o tom, ako ďalej. Živú diskusiu vyvolalo u starostov a primátorov aj prerokúvanie otázky tzv. Korekcií. K tejto mimoriadne citlivej téme sa v príhovore vyjadril aj primátor Holíča. To sú následné kontrole z minulého programovacieho obdobia, kedy obci čerpali eurofondy a teraz 5 rokov im môžu chodiť v kontrole a kontrolovať tie projekty, či boli v súlade s podmienkami. Teraz vlastne je 5. rok, už čo sú tie projekty spravené a niektorým obciam došli 25-50% korekcie, to znamená, že z toho celkového projektu musia vrátiť tie peniaze v tom objeme, to sú veľmi veľké finančné prostriedky, ktoré by obce a mesta mali vracať a starostovia s tým nesúhlasia. Ak niekto už raz im tie projekty schválil, nemôžu následné kontroly povedať, že mohol byť niekto diskriminovaný vo verejnom obstarávaní a musia vrátiť napríklad 50%, veď takto sa fungovať v tomto štáte nedá a takto obce odmietajú aj v ďalšom programovacom období robiť projekty s tým, že budú sa triasť doslova, či zase niekto za niekoľko rokov tie peniaze nezoberie. V rámci programu účastníci zasadania schválili tiež návrhy kandidátov na predsedu, respektíve podpredsedu Združenia miest a obcí Záhorie, na kandidátov do rady tohto združenia i kandidáta do kontrolnej komisie. Voľba konkrétnych členov na obsadenie jednotlivých pozícií sa uskutoční na najbližšom sneme, ktorý sa bude konať 22. marca v Holíči.